Ahojte, vítajte pri mojom ďalšom videu. Dneska som si pre vás pripravil video o delegovaní práce a o vytváraní partnerstiev s inými podnikateľmi. Takže, poďme rovno na vec. O čom vám v tomto videu chcem povedať. Predstavte si, že vy ako podnikateľ vykonávate napríklad, robíte si sami, si spravujete sociálne siete, vykonávate aj niektoré ľahké veci, samozrejme aj samotný ten hlavný biznis, ktorý máte. Vytvárate si sami grafiku, texty, tvoríte si reklamu, píšete články a množstvo ďalších vecí, ktoré sa spája vlastne s podnikaním. Tých vecí je fakt veľa a ak to robíte sami, tak ste limitovaní. Ste limitovaní samým sebou. A to je problém, pretože takto sa dostanete fakt na určitú hranicu, ktorú neviete potom prekonať, respektíve vaše podnikanie bude raz pomaly. A ako vyriešiť tento problém? Je na to v podstate jednoduché riešenie, avšak samozrejme to vykonanie tohto riešenia nie je až také jednoduché. Riešenie je delegovať prácu na iných, prípadne vytvoriť si nejaké partnerstva s inými podnikateľmi alebo freelancermi a vzájomne si pomôcť výmenou za napríklad nájdete si niekoho, kto by vám vedel robiť reklamu a vy mu pomôžete výmenou napríklad v nejakej oblasti, ktorú by on potreboval, prípadne niečo z vášho podnikania, čo vy vykonávate, môžete mu dať alebo nejak ináč proste ho odmeniť za to, že vám pomôže. Prípadne samozrejme finančná odmena poteší asi každého, samozrejme nie každý má financie, čiže niekto hľadá iné spôsoby, čiže výmenou napríklad nejakým barterom. To je len jedna z možností, napríklad tá reklama. Ďalšia vec, sociálne siete. Máte facebookovú stránku, pridávate tam posty, nejaké články. Možno si myslíte, že vy všetko spravíte najlepšie, ale opak je pravdou. Rovnako to platí aj o grafike, aj textoch, aj ostatných veciach. Nemyslíte si, že vy spravíte všetko najlepšie, pretože to tak vôbec nie je. Ja som sa sám na tom vlastne teraz poučil nedávno. Myslel som si tiež, že robím samozrejme všetko dobré, že si viem spraviť reklamu na Facebooku napríklad. A potom som stretol chalana, ktorý sa tým zaoberá profesionálne a ukázal mi, že moja reklama možno fungovala, áno, avšak nebola vôbec efektívna a stála ma zbytočne viacej peňazí ako mohla a nebola až taká efektívna, ako som spomenul. Takže tam som uvidel, že treba to spraviť ináč. A teda on mi momentálne spravuje reklamu, čo mne šetrí čas. Nešetrí mi to samozrejme peniaze, ale šetrí mi to čas. A ja môžem sa venovať iným veciam, ktoré mi fakt idú. Čiže takto na to pozerajte aj vy, ako podnikateľ. Nemôžete vykonávať všetko, lebo fakt máte limit, chcete rásť, hľadajte spolupráce, nájdete si ľudí na dané oblasti a radšej ich prenechajte tým odborníkom. Ja viem, že nedá sa naraz všetky oblasti pokryť, že zaplatiť si všade odborníka. Nie, takto to nie je. Samozrejme nájdete si jednu oblasť, tu delegujte a potom, keď už to budete mať vytvorený nejaký systém, že už to bude fungovať, potom, a bude vám to samozrejme aj zarábať, potom sa zamerajte na ďalšiu oblasť. Napríklad, predstavte si písanie článkov. Viete písať samozrejme super články, vy ako rozumiete svojej oblasti. Ale sú ľudia, ktorí píšu články, ktorí sa tým živia. Napíšu ich krajšie, záživnejšie, použijú lepšie a trefnejšie slova. A vy si to napríklad viete teda zaplatiť, viete to outsourcovať, viete im povedať, čo chcete v tom článku a oni vám ten článok pripravia. Ušetrí vám to kopec času. Taká príprava článku mne osobne zabere väčšinou zhruba 5 hodín, možno niekedy aj viacej. Keď rátam čisto text pripraviť, obrázky, ešte to potom zazdieľať kadetade, zabere to fakt možno niekedy aj jeden celý deň. Takže nie je to jednoduché a viete to outsourcovať opäť. Viete to presunúť a delegovať na niekoho iného. Sociálne siete, to isté. Pridávať príspevky každý deň alebo si ich aj naplánovať zabere tiež nejaký čas. A je to práca, ktorú možno si myslíte fakt, že tiež spravíte najlepšie. Možno existuje odborník,
ktorý sa tým zaoberá, vie, aké typy príspevkov fungujú, vie, kedy ich má pridávať, vie to zistiť zo štatistík a tak ďalej a tak ďalej. Proste nemôžete byť odborníkom vo všetkých oblastiach, pretože môžete, ale zabralo by vám to strašne veľa času a nestihali by ste sa venovať podnikaniu. Takže myslíte na to pri všetkom. Tu je ďalšia ľahká práca. V mojom prípade napríklad pri e-shope je to balenie balíkov. Je to ľahká práca, nemusím to robiť ja, zbytočne to zabera čas, delegovať na niekoho iného. Či už na brigádnika, či už to outsourcovať rovno nejakou firmou, ktorá sa zaoberá balením balíkov, vy im len pošlete všetok svoj tovar a oni vám to budú baliť. To je ďalšia z možností. Vy si nájdete vo svojom podnikaní tiež nejakú ľahkú prácu, ktorá vám zbytočne zabera čas a vie ju robiť aj nejaký brigádnik. Alebo dokonca zamestnanec neskôr. Ďalej, grafika. Možno ste grafik, možno sa vám nerobí žiaden problém vytvoriť nejakú peknú grafiku a možno nie, tak ako som na tom ja. Ja viem robiť takú jednoduchú grafiku v Canve maximálne a tým pádom peknú grafiku nemám. Takisto vyzeral aj môj e-shop a takisto potrebujem, je to ďalšia z oblastí, na ktorú sa potrebujem zamerať. Nájsť grafika a spraviť si nejakú peknú grafiku na svoj e-shop. Texty sú ďalším skvelým príkladom. Sú ľudia, ktorí sa tým živia, volajú sa copywriteri a oni vám pripravia úderné texty. Fakt, vy môžete mať pripravený svoj web, e-shop, môžete tam mať napísané svoje texty, ktoré si tam dali, však nefungujú až tak, ako by mohli. Copywriter vám pomôže a vie vám spraviť o mnoho lepšie texty, ktoré fakt budú zaberať. A uvidíte potom, ako si budete sledovať vlastne konverzný pomer na stránke, že koľko vlastne zákazníkov vám pribúda, potom ako ste zaviedli vlastne alebo zmenili tie texty. Toto si treba tiež sledovať vlastne. Robí sa to aj AB testovanie, môžete to skúšať a uvidíte, že ktorý text zaberá na ľudí viacej. Dobre, toľko ku tomu krátkemu videu. Ak sa vám toto video páčilo, môžete mu dať like. Ak máte nejakú otázku alebo máte nejaký tip, ktorý vy ste outsourcovali, napíšte ho dole pod komentár. Zaujímavé, že čo vlastne sa dá ešte také outsourcovať, čo vám napadlo, že by ste mohli presunúť na niekoho iného, alebo máte na to brigádnika, čo konkrétne robí vo vašom podnikaní. Budem rád, ak toto video budete zdieľať ďalej samozrejme, nezdieľajte ho, ak sa vám nepáčilo, zazdieľajte ho, ak sa vám páčilo. A samozrejme, ak chcete vidieť viacero takýchto videí ohľadom podnikania, motivácie, kníh alebo a tak ďalej, pretože točím aj recenzie na knihy, tak dajte odber na toto video a budete informovať o tom, keď vydám ďalšie video. A ešte taký malý tip na záver. K celej tejto problematike vlastne delegovania prác na iných, vytvárania partnerstiev s inými podnikateľmi. K tomu je jedna skvelá kniha a to je Podnikateľský mýtus. Odkaz na túto knihu nájdete dole pod videom, zároveň tam nájdete aj odkaz na moju video recenziu na túto knihu. Takže to je všetko, vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ ahojte.